Takže čaute dámy a páni pri novej hernej série z hry Roach Company. Už som to testoval, išlo to nádherne, samozrejme už to nahrávam asi druhýkrát, pretože môj počítač si povedal, nini, ty to nahrávať dneska nebudeš si užívať hru, nini. Ale podarilo sa mi to nejak rozbehnúť, ešte spravím menšie nastavenie, môžem povedať, že hra je veľmi rýchla. Nádhernú grafiku má a môžem povedať, že už som skúšal dva zápasy a obidva sme vyhrali. Je to klasická multiplayerovka, môžete hrať s parťákmi alebo singleplayer tu tuším nie. Takže to bolo kecanie a poďme spraviť ešte menšie úpravy a pustíme sa do hry. Takže ideme na to. Uvidíme, kam nás to tentokrát zavedie. No. Oj, grafika je tu veľmi nádherná. Užil som si pár zápasov, takže uvidíme, kam nás to zavedie teraz. Samozrejme, ešte musím chytať nejaké tie menšie mušky, čo sa týka nastavenia myšky, citlivosti a takýchto podobných blbostí, ale to už len chybička krásy. Takže uvidíme na to. No, takže sme v hre, vybereme si postavu. Dýma mi čorli, to mala by moja postava. Koho si dáme? Ambru. Či Umbra? Umbra. Select Roach. Kam ukážu, jaký fešák. Á, tu je krása vec náš. Pekne. Kto je hlavný kápo? Budem hlavný kápo ja? Sice grafiku som musel stiahnuť na tú najnižšiu, aby to nesekalo, takže storad za takú grafiku, chlapci. Ale nechcem, aby mi sekalo hru. Takže poďme si to užiť. Hovorím, neviem, aká dlhá táto herná séria bude podľa toho, ako ma to bude baviť, ale tak uvidíme. Sice grafika je náhovno, pretože som to znížil na úplne tú najnižšiu, ale tak uvidíme. Takže poďme si to užiť. Dávaj, otváraj to, chlapče. Môžem povedať, že to pár razy bude asi sekať, ale tak hold, s tým už ja nenarobím nič. Kámo. Ale to sa mi tak ľúbi, no neviem, či nepresedlám náhodou na túto hru. Dole. Ale to seká. Ešte tá hra má bugy. Vidíte, že to je nevychytané všetko, alebo to robí môj počítač. Asi môj počítač. Čo už. Sorry chlapci, musíte to vydržať. Bohužiaľ, ja vím, že zase budú komenty, že laguje ti to na hovno grafika. Ale tak chlapci, je to len test. Dole, paráda, haha, ten je môj. Dobre, prečo mám túto pušku? Radšej pôjdem asi s pištolom, no len tá puška je tak na dve veci. No. No super. Výborne, ďakujem. No super, dvaja hneď. Ešte, že sa tu spavnujú automaticky. Ok, a myslím, že tu z pištolu utekáš rýchlejší. Aha. Pištolku utekáš rýchlejší. A ja by sa ma zaujímalo, jak sa tu hýluje. Ukáž, kvečko. To čo je? Dobre, mohol to odpáliť za seba. Odpálil som za seba, kámo, oživ ma, hej. Dobre,
Zralla mi pavúk. A ešte tu máme celý tým, fajn. Tak ale počkaj, na koľko kôl sa tu vlastne hrá? No kde ste? Kde sa schovávate? No poď. Tam sa štrila. Tam sa... Dobre. Dole. Fajn. Á, nezabúdam na prvý ani. Dobre, to sa mi ľúbi, len taký zvyk si treba nechať. Lebo jak mi leto zabudnem, kámo, končím. Moje nabíjania sú strašné. Ale to nie je dobré. Čo si všetko užil? Hej, hoši! Ja dočkaj, usunúť si, poďte. Dole? Dole! Paráda, obidvaja sú moji. Dobre. Obidvaja sú moji. Kaž, koľko tam máš nábojov? 30 nábojov. 30 nábojov tam mal. Paráda, ešte jeden. Máme to vyhraté, máme to vyhraté. Ešte jeden je dole, tu sa volade schováva, ale má to márne. Nevyhrá. Kámo. Vyhrali sme. To je už čtvrtý zápas, chlapci, po sebe. Ve Fortnite by sa mi to nebolo stalo. Ani v CS-ku. Ale Roach Company. 4 výhry za sebou. Aj keď sa mi to síce pár rady po toto. Ale tak môžem povedať, že... Tuto pušku chcem. Zeberem si ju však čo. No, ale za to môžem povedať, že grafika sa neseká, čiže drží a to sa mi páči, pretože to nebudem musieť prestrihávať. No bude pár takých klipíkov, ktoré možno budú za figu, ale tak to vydržíte. Hovorím, pokiaľ vychytáme všetky, teda vychytáme všetky muchy v tomto, tak to bude, že so good. OK. Para, ale nie. Prečo som umrel? Sám som sa od toto, ale však nevadí, ideme sa spavnúť. Enemy in the move. Ukáž? Daj mi toto. Baby? Koľko je tam nábojov? 40 nábojov. Kámo, to je lepšie ako hentie srandie, čo som mal. No poď, poď. Kámo, dvoch som dal dole a tento išiel na mňa oné odzadu. Poď, oživ ma, hej, oživ ma. No tak. Hezky, zase to vyhráme, super, kámo, tak táto hra sa mi ľúbi vácej. Kde sa strílajú? Aj sorač, čo som nechcel. Že by zas len jeden.
Jo! Zas sme vyhrali. Kámo! Dobre! Toto mi ide vácej, chlapci, ostávam pri tejto hre smola. Žádny Fortnite, žádne CS-ko. Roach Company. Sorry chlapci, možno vás naserem niektorých, ale ostávam asi pri tejto hre. Do hlavy. Vyhrali sme. Hezký, hezký. Dobre. Move here. Upgrade, aj to si upgrady kupuješ. Aha, už som zistil, na čo to je. To si upgrady kupuješ na zbraň. Pekné. To nafiguje to, že tu beháš čiste len na náhodu, ale tak... Ale keď voľa koho nájdeš... No. Pekne, odzadu. Jaj. No tak toto bude asi ťažký voríšek. Toto bude ťažký voríšek. Máme tu asi lepšejších súperov. Dvojitý. Pekné. Pekné, kámo. Pekné, toto bolo pekné. Kámo, tak. A všetci traja. Jedeš, Margit, jedeš. Kámo, toto je dobrý súboj. Toto je dobrý súboj. Dole. Piekné, piekné. Piekné. Zase vyhráme, zase to vyhráme, už to vidím. Kto je môj? Pekne. No neutekaj, poď sem. Sa to neodporúčal? Nevadí. Asi to zase vyhráme. To sa mi ľúbi toto. Máme samo akcia, to sa mi ľúbi. Ukáž. Môže byť, ukáž nabito. Koľko? 20, fajn. Pekne. Vyhrali sme zase!
Chlapci, vypadá to tak, že zostávam pri tejto hre nehorázne vo baví, nehorázne. A ide mi to lepšie, jak Fortnite. Alebo CS-ko. Jo, výhra. Paráda, aj keď som musel dať tú najnižšiu, no. Ale super. Dobrá hra, ľúbi sa mi, normálne sa mi tá hra ľúbi. Parádička. Môže byť. Dáme ešte jedno hru. Normálne ma to chytilo. Strikeout a máme tu ďalšiu lokáciu. Tak, koho si dáme? Dáme si Dima. Dáme dneska, teraz budem za Dima ja. Dáme si Dima. Poďme, ďalší zápas, ja ten Štrilac. Chlapci, ideme v Štrilac. A few more good missions and I can buy that tank I've been eyeing. Yo. Kaj je za pokúkať? Máme novú lokáciu, dobré. Pekne, máme novú lokáciu, dámy a páni. A vidím, že to vysadil aj protivníkov tým. Takže, a ja nemôžem, no doprdeli, ja to musím len z pištolku. No tak to nejako uhráme s pištolkou. Zaujímavé, všetci utekajú tam, kde sa strieľa. Poď sem. Pekne, tá sa radšej odporúčala. Všetci utekajú tam, kde sa strieľa. Wow, takže aj tu fungujú dymáky, dobré. Dole. Paráda! Ty kokso, toto mi ide. Chlapci, vyhráme. Toto vyhráme zase. Parádička, dole. Á, ďalší, poď môj, na. Á, toto som podcenil, toto nebolo dobré, chlapci. Ale objavíme sa na spavne, takže to je jedno. Round 1, vyhrali sme v pasa. Haló, pomoc, ja sa tu plazím po zemi. Vyhrali sme, super. Ukáž, daj mi upgrady. Plný upgrade si prosím, aj toto si prosím plný upgrade. Ďakujem. Dobre, takže môžeme sa pustiť do toho. Nebudeme dlho otáľať a ideme na to. Poďme, víťazstvo čaká. Počkaj, kde by sa tak mohli schovávať? Takže takto. Okay. Celý menší zásek. Nečakal som to. No, poď. Daj mi ju, ne, toto. Dáme veselu. Kámo, troch? Troch som dal. Štyroch. Štyrá sú môj. Štyrá. Páti. Ďalší. No, toto nevyšlo. Haló, pomoc.
Ты сколько их тут? Но, пекне. Nevadí, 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 stáva sa aj v lepších rodinách, ale tak, vyhráme to, hádam, ne? Ale dal som 4 dole. Ty kokse, to by sa mi ve Fordante nebolo stalo. To by sa mi ve Fordante nebolo stalo. 4 za sebu. Vyhrali sme, zase sme vyhrali. Pekne. Pekne. Super. No daj, ďalšie víťazstvo. Ďalšie víťazstvo si poprosím. Ďalšie víťazstvo. Ukáž, daj. Bezbolku. Nechcem bezbolku. Bez bezbolky. Bude to zaujímavejšie. Nová lokácia. Super. Že to je troška veľká, bude núdza, to bude núďo. A nevadí, čo máme, máme plná. Máme plná. Takže dáme ďalšie víťazstvo, chlapci, už sme to vyhrali. Poď. Dole. Ty si môj. Ty si sa tu zasekol? Kámo, kde si? Pekne. Ďalšie víťazstvo. Super. Victory. Díma. Takže dámy a páni, ak sa vám páčil gameplay z tejto série, určite pacnite like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!